Môžeš neustále nariekať nad tým, aký bol k tebe život nefér. Všetok svoj voľný čas môžeš stráviť čumením do oblakov a nadávaním na to, aký je ten život nespravodlivý. Môžeš haniť Boha, či karmu, karhať vyššiu moc, či osud. Môžeš nakladať na čokoľvek len chceš. Toto všetko môžeš, no bude to mať za následok iba jediné. Nič. Ukradne ti to všetok produktívny čas, otrávi ti to dušu a otvrdí ťa to v presvedčení, že je tvoj osud niečo, čo nemáš vo vlastných rukách. Áno, je to nefér a stojí to za hovno, že sa niektorí narodili na vrchole hory, ktorú musíme my ostatní vyšliapať. No už to tak raz chodí. V podstate je ale začiatok tvojej cesty iba taký dôležitý, za aký ho sám považuješ. Ja som sa takisto nenarodil so zlatým príborom v ruke. Všetko, čo dnes mám, som si musel vybojovať. Nebolo to ľahké, nikto mi neukázal ako, no ja som to dokázal a svoju cestu na vrchol si nedokážem vynachváliť. Pretože o mnoho dôležitejšie ako to, čo v živote získaš, je to, kým sa staneš. A takisto, nezáleží na tom, aký si mal začiatok. Podstatné je, k akému koncu to dotiahneš.